Vážené kolegyne, vážení kolegovia, prajem vám všetkým príjemný dobrý deň. V nasledujúcich minútach sa zameriam na problematiku určenia povrchovej hustoty pomocou družicových misií GRACE a GRACE Follow-on. Výrazne k riešeniu tejto problematiky prispeli najmä moji bývalí kolegovia z University of Newcastle v Austrálii, a to Khosrow Gobadifar a Shinchan Han, a taktiež moji súčasní spolupracovníci zo Západočeskej univerzity v Plzni, menovite Martin Pitoňák a Pavel Novák. Začníme stručnou motiváciou, pričom môžem zopakovať niektoré všeobecné poznatky, ktoré zazneli v prvej prezentácii tohto bloku. Všetci ste už počuli teda o družicovej misii GRACE. Táto mapovala časové zmeny gravitačného poľa Zeme v rokoch 2002 až 2017. Jednalo sa o dvojicu družíc, ktorá obiehala okolo Zeme za sebou vo vzdialenosti asi 200 km a vo výške približne 460 km nad povrchom. Poloha obidvoch družíc sa presne určovala pomocou GPS a pomocou špeciálneho diaľkomera sa presne merala vzájomná vzdialenosť medzi obidvoma družicami. Z týchto meraní potom spracovateľské centrá odvodili modely gravitačného poľa Zeme, napríklad vo forme sférických harmonických koeficientov s priestorovým rozlíšením niekoľkých 100 km, a to takmer každý jeden kalendárny mesiac. Družicová misia GRACE spôsobila doslova do písmena revolúciu v geodézii a otvorila bránu k množstvu aplikácií aj v iných geovedných disciplínach, napríklad tých zaoberajúcich sa štúdiom klimatických zmien a geohazardov. Pre pochopenie prírodných javov však potrebujeme analyzovať omnoho dlhšie časové rady. Z tohto dôvodu bola následne vypustená nová a technologicky vylepšená družicová misia GRACE Follow-on v roku 2018. Okrem technologických pokrokov potrebujeme neustále vylepšovať aj a priorné geofyzikálne modely, postupy spracovania meraní a metódy modelovania gravitačného poľa. V tomto príspevku sa sústredíme na odhad povrchovej hustoty, a to klasickým sférickým postupom a inovatívnym elipsoidickým prístupom, ktorý pochádza z našej dielne. Keďže sa jedná najmä o metodologický pokrok, musíme si ozrejmiť niektoré teoretické aspekty. Naša Zem je evidentne geometricky nepravidelným telesom s premenlivou objemovou hustotou vo svojom vnútri. Odveký problém odhadu objemovej hustoty z meraní vonkajšieho gravitačného poľa je nejednoznačný. Za určitých predpokladov alebo zjednodušení však toto tvrdenie neplatí. Nahraďme Zem sférou s polomerom veľké R, ako je to naznačené na obrázku. Potom povrchová hustota ρS je jednoznačne určená vonkajším gravitačným polom vo forme sférických harmonických koeficientov CNMS, ako to ukazuje rovnica v rámčeku. Túto rovnicu naformuloval významný americký geodet John Ward s kolektívom ako jeden z fundamentálnych výstupov družicovej misie GRACE. Presne táto veličina sa používa v množstve hydrologických a glaciologických aplikácií od počiatku družicovej misie GRACE. Už od čias výprav Francúzskej akadémie vied do Laponska a do Južnej Ameriky v 18. storočí vieme, že bližšou aproximáciou našej planéty je rotačný elipsoid. Geometrická odľahlosť zemskej sféry od rotačného elipsoidu môže dosahovať postupne od niekoľkých kilometrov v polárnych oblastiach až po 20 kilometrov na póloch. Z tohto dôvodu som sa pokúsil nájsť a úspešne som aj našiel
matematickú formuláciu povrchovej hustoty s využitím čisto elipsoidickej geometrie. Výsledná rovnica v rámčeku ukazuje, že povrchová hustota na elipsoide je opäť jednoznačne určená vonkajším gravitačným polom vo forme elipsoidických harmonických koeficientov CNME. Naviac v tejto rovnici logicky vystupujú parametre elipsoidu A a B a taktiež nejaké matematické funkcie TNM, ktoré od týchto parametrov závisia. Rovnica na predchádzajúcom snímku, to je sférická formulácia, je len špeciálnym prípadom nášho nového elipsoidického vzťahu. Po stručnej teoretickej časti prejdeme teraz k numerickým experimentom. V týchto sme porovnali klasický sférický a náš inovatívny elipsoidický prístup pri výpočte časových zmien povrchovej hustoty. Konkrétne sme odhadli lineárny trend tejto veličiny z mesačných modelov gravitačného poľa v rokoch 2003 až 2015. Tieto mesačné modely pochádzajú z Centra pre vesmírny výskum v Texase a obsahujú sférické harmonické koeficienty do stupňa rádu 60. Pred analýzou sme zaviedli štandardné korekcie z postglaciálneho zdvihu, pohybu geocentra, ako aj nahradenie zonálneho koeficientu C2,0. V prípade sférickej povrchovej hustoty sme uvažovali sféru s polomerom 6378 km. V elipsoidickom prístupe sme potom použili parametre elipsoidu, ktorý sa taktiež používa v známom modeli statického globálneho gravitačného poľa EGM 2008. Naším prvým výstupom je spektrum lineárneho trendu povrchovej hustoty. Je to akási globálna charakteristika, ktorá ukazuje, ako sa mení veľkosť signálu s rastúcim harmonickým stupňom. Na obrázku vľavo môžeme vidieť, že obidva prístupy sa len veľmi málo líšia pre nízke harmonické stupne a výrazné rozdiely sú viditeľné povedzme od stupňa 20. Na obrázku vpravo potom môžeme vidieť relatívne rozdiely medzi obidvoma prístupmi. Tieto lineárne rastú s rastúcim harmonickým stupňom a môžu presahovať až 15%, povedzme nad stupňom 50. Pozrime sa ďalej do priestorovej oblasti, a to na odhad lineárneho trendu v Antarktíde. Konvenčne sme vydelili časové zmeny povrchovej hustoty objemovou hustotou vody a preto sú naše mapy v centimetroch za rok. Na obrázku vľavo môžeme vidieť odhad lineárneho trendu pomocou sférického prístupu. Obrázok v strede potom zobrazuje rozdiely medzi elipsoidickým a sférickým prístupom. Vidíme, že tieto rozdiely pozitívne korelujú so signálom vľavo. A to teda znamená, že amplitúdy signálu pre sférický prístup sú systematicky menšie. Na obrázku vpravo potom môžeme vidieť relatívne rozdiely medzi obidvoma prístupmi. V oblastiach, kde je absolútna hodnota signálu väčšia ako 10 cm za rok, tieto môžu presahovať až 10%. A to teda znamená, že náš nový elipsoidický prístup indukuje, že úbytok hmotnosti, napríklad roztápanie ľadovcov v Antarktíde, môže byť až o 10% väčší, ako sa doteraz predpokladal. Pozrime sa ďalej ešte do druhej zaujímavej oblasti, ktorou je Grónsko. Na obrázku vľavo môžeme vidieť odhad lineárneho trendu pomocou sférického prístupu. Obrázok v strede znázorňuje rozdiely medzi obidvoma prístupmi. Tieto opäť pozitívne korelujú so signálom vľavo. Nakoniec na obrázku vpravo pozorujeme relatívne rozdiely medzi obidvoma prístupmi. Tieto môžu dosahovať až 15% v niekoľkých lokalitách Grónska a tým teda
dokazujeme a dokonca ešte aj prekračujeme výsledky, ktoré sme pozorovali v Antarktíde. Dostali sme sa teda úspešne k záveru tejto prezentácie. V tomto príspevku sme v prvom rade rozšírili existujúci teoretický aparát, ktorý používame v geodézii, prípadne iných geovedných disciplínach. Konkrétne sme vyvinuli rigoróznu elipsoidickú metódu na odhad povrchovej hustoty zo znalosti vonkajšieho gravitačného pola. V numerických experimentoch sme potom jednoznačne preukázali, že klasický sférický prístup, ktorý sa používa z počiatkov Grace, môže podceňovať odhad úbytku hmotnosti v polárnych oblastiach o 10 až 15 A to teda môže mať závažné dôsledky pri ďalšom štúdiu klimatických zmien. Záujemcom o náš elipsoidický výpočet sme sprístupnili všetky naše zdrojové kódy. No a v súčasnosti ešte spolupracujeme s Centrom pre globálne modely ICGM a pevne veríme, že náš výpočet bude zakomponovaný do jeho online výpočtovej služby. Samozrejme, všetky detaily tejto štúdie som nemohol zmestiť do vyhradeného časového intervalu tejto prezentácie. Prítomným, ktorí majú záujem o akékoľvek podrobnosti, môžem odporúčiť nazrieť do nášho článku, ktorý bol opublikovaný v časopise Geophysical Journal International. Naviac všetky výstupy tejto práce sú dostupné aj na sociálnej sieti ResearchGate. To je z mojej strany všetko. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť.